Tak ako v predchádzajúcej časti nášho magazínu, aj dnes sa pozrieme na niektoré veterány na slovenských cestách. Česká automobilka Tatra bola treťou najstaršou automobilkou na svete. V roku 1926 sa začal vyrábať už druhý typ vozidla z tejto továrne, Tatra 12. Zaujímavé je s tým, že bolo vlastne prvé z aut v minulom storočí, ktoré malo kývne polnápravy. To začali vyrábať vlastne, to je také auto do terénu, aj kedysi boli cesty len také obyčajné pre kone. Takže to vozidlo má dobré jazdné vlastnosti a je to úsporný motor, dvojválec, vzduchom chladený, takže má výhodu, nemá veľkú spotrebu paliva, je to také ľudové vozidlo. Jeho spoľahlivosť a výdrž otestovala dvojica Urban a Valšuba, ktorí s autami Tatra podnikli slávnu cestu na Aliašku. Vyrábalo sa vo viacerých prevedeniach, ako dvojsedadlová, športová, potom bola poštový voz, Landaulet, boli viacero typov. Normandia, ktorá vyzerala, to bolo taká drevená karoséria pre také služobné všelijaké jazdy poštárov a ja neviem koho. Kováč z Vysočian Kolínsky a konštruktér Jozef Bašek prvýkrát už v roku 1933 predstavili elegantné vozidlo s názvom Aero. Vyrábal sa v rôznych verziách ako dvojsedadlový Roadster, ktorý mám ja. Boli štvorsedadlové, otvorené kabriolety, limuzíny, kombíčka, proste tých modifikácií karosérie bolo veľmi mnoho. To bolo ľudové auto. Najmä tie cililinky, to boli autá ľudové. Robili sa ale aj luxusnejšie verzie, najmä v tomto type. Automobilka Aero sa zakrátko stala jednou z najväčších tovární v Československu. Bola to veľmi významná továreň, ktorá pokračovala vo výrobe ešte aj po druhej svetovej vojne. Československý automobilový priemysel bol už v tom čase na svetovej úrovni. Oni mali vzťah k tým továrňam. To bol taký zväčša rodinné podniky. Tam sa poznali, tam tí ľudia neboli len mechanici, ktorí dávali dokopy veci, ale vedeli z rovného plechu spraviť blatník, vedeli premýšľať nad tým automobilom, nad tým motocyklom a tým to bolo pôvabné a milé. Pôvabným a milým by sa dalo nazvať vozidlo, ktoré preslávil český film Vrchní prchni. Reč je o aute s názvom Velorex. Taká ľudová prezývka tohoto stroja bolo Hadraplán, Velouš, Kočkolab. Je to zložené väčšinou z motorkových dielov. Motor je klasický Java 350. Taká bežná rýchlosť je tých 80, ale dosáhne rýchlosť aj 110. Ale už je to na hranici bezpečnosti. Auto Velorex vymysleli bratia Stránsky a bolo určené len pre invalidov. Predávalo sa to len na zdravotný preukaz. Musel byť telesne postihnutý, aby to takéto vozidlo dostal vôbec ten človek kúpiť. Nový cestný zákon spomína povinné prezutie letných pneumatík za zimné od 15. novembra do 31. marca. Pre koho platí táto povinnosť? Pre osobné autá, pre nákladné autá a autobusy alebo pre všetky automobily? Povinnosť používania zimných pneumatík od 15. novembra do 31. marca platí len pre nákladné autá a autobusy. Osobné automobily musia mať podľa nového cestného zákona obuté zimné pneumatiky, pokiaľ je na ceste súvislá vrstva snehu alebo ľadu. Ak nasneží a vodič má na aute pneumatiky s letným dezénom, musí svoje auto odstaviť alebo prezúť do zimných pneumatík. Hranica, keď zimné pneumatiky začínajú fungovať lepšie ako letné, nastane pri priemerných denných teplotách pod 7 stupňov. Pre tohtoročnú jeseň sa však dátum posunul a motoristická zima je tu. Výhoda zimnej pneumatiky totiž nespočíva len v tom, že má inú vzorku, ktorá spôsobuje lepší záber kolesa na snehu či ľade, ale predovšetkým v zmesi, z ktorej je vyrobená. Letná guma je tvrdšia, zimná naopak mäkšia. Pri nízkych teplotách letná pneumatika ešte viac tvrdne, zle prilne k vozovke a vozidlá teda majú aj na suchom povrchu o celé metre dlhšiu brzdnú dráhu. Rozdiely sa ešte zväčšujú na klzkej ceste. Odborníci preto radia prezuť pneumatiky čo najskôr, pričom by ste mali rešpektovať tzv. Pravidlo 3 štvoriek. To hovorí, že zimné pneumatiky musia byť na všetkých 4 kolesách vozidla, najviac 4 roky staré a hĺbka vzoru nemá byť menšia ako 4 mm.